Tí inžinieri tu tvoria ten svet okolo nás. Inžinierov trošku prirovnám viac k umelcom ako k tým automechanikom, lebo v dnešnej dobe máme tu nezamestnanosť na rekordne nízkych hodnotách. Takže keď hovoríme o 100 inžinieroch, tak 98 z nich je zamestnaných. Na tej strojníckej fakulte hovoríme o najväčšom bytku. 8 rokov dozadu bolo 600 absolventov, teraz je tam 200 absolventov. My naozaj chceme priniesť niečo nové, my vieme tých inžinierov technicky posúdiť. Priatelia, vítajte v ďalšej časti Let's Talk Business. Dnes sa budeme rozprávať s Jakubom Tomšíkom, konateľom spoločnosti Spacebrains. Jakub, ahoj. Ahoj, ďakujem teda za pozvanie. My sme radi, že si prišiel k nám do štúdia Start It Up. Dnes máme pred sebou tému o inžinieroch. Inžinierov je na trhu údajne málo, budeme sa o tom všetkom rozprávať a vy máte zaujímavé riešenie a platformu na to, aby ste získali čo najviac inžinierov pre slovenské firmy, ktorým títo inžinieri chýbajú. Povedzme si ale na úvod takú základnú otázku, kto je to inžinier, čo robí taký inžinier a ako si vieme toto slovíčko reálne v realite že predstaviť? Jasné, akože myslím si, že je to veľmi dobrá otázka a v podstate tí inžinieri tu tvoria ten svet okolo nás. Nielen ten digitálny, ako možno v poslednej dobe sa o tom veľa hovorí, o tých digitálnych inováciách, o tých softwarových inžinieroch, ale aj ten fyzický. Ráno, keď staneme, zvoní nám nejaký budík, pozeráme nejakú telku, všetko sú to nejaké fyzické objekty, chodíme do roboty autom a autobusom. Toto všetko v podstate tí tvorcovia sú tí inžinieri. Spolu samozrejme s inými povolaniami to nejak akože prinesú do nejakej tej reality v nejakých tých kvantitách, ktoré ako ľudia potrebujeme. Čo sa týka toho samotného inžiniera alebo inžinierky, ja to vnímam tak, že sú tam také dva atribúty, ktoré sú veľmi podstatné. Ten prvý atribút je nejaké to technické zmýšľanie. V zahraničí sa používa taký pojem, že STEM knowledge, takže nejaké STEM vedomosti a tá skratka STEM sa skladá teda zo 4 slov. Je to science ako veda, technology, engineering a M ako matematika. A v podstate ten inžinier by mal mať znalosti vo všetkých týchto 4 oblastiach. Takže toto je celkom také pekné zadefinovanie toho nejakého hard skillu, že ktorý by ten inžinier mal mať. A tá druhá časť, tá druhá atribúta, ktorú by ten inžinier mal mať, je podľa mňa možno niekedy v dnešnej dobe je oveľa viac dôležitejšia a to je tá kreativita. Takže tá kreativita je vec, ktorú ten inžinier musí mať, lebo on vyvíja tie nové produkty, nové veci, či sú to digitálne, fyzické. A v podstate tá kreativita, aby som to tak akože laicky povedal, oddeluje toho inžiniera od automechanika, alebo od tých iných technických pozícií, kde tá technická zručnosť a technické znalosti sú potrebné, ale nejakým spôsobom tá kreativita tam nie je nejaká akože primárna pridaná hodnota v tých iných pozíciách. To je zaujímavé, lebo pri tej kreativite často hovoríme o tom, že sú to tí marketéri a tí ľudia, ktorí pôsobia v online, že tí musia byť čo najviac kreatívni, ale práve inžinieri aj tí vlastne musia byť kreatívni, lebo vytvárajú niečo nové, nejaké inovácie a všetko navokol, čo vidíme. Áno, samozrejme. V podstate ja niekedy tých inžinierov trošku prirovnám viac k umelcom ako k tým automechanikom, lebo v podstate je jedno, či niekto v podstate maluje ten obraz, skladá nejakú hudbu, vytvára nejakú grafiku ako ten marketer alebo nejakú stratégiu, alebo vyvíja nejaký fyzický produkt, ktorý musí mať nejaké kontúry, však si pozrime nejaké produkty akože Apple, ktoré proste sú krásne, jednoduché a proste tam je veľa práce aj tých inžinierov. Ale v podstate aj nejaký softwarový developer píše síce pre niekoho čiarky kódu alebo riadky kódu, aby som sa opravil, ale aj tam v podstate tá kreativita zohráva obrovskú úlohu. Inžinieri sú kreatívni, ale na druhej strane hovoríme často, že ich je málo na trhu. Takže ako by sme mohli definovať ten trh práce s inžiniermi a prečo ste sa vôbec rozhodli zamerať práve na inžinierov na vašej platforme? Jasné, takže poďme si najprv niečo povedať o tom trhu. Čo sa týka inžinierov, tak ten stav na tom trhu práce je veľmi podobný možno nejakým príbuzným odvetviam. Vo všeobecnosti v dnešnej dobe máme tu nezamestnanosť na rekordne nízkych hodnotách, aj na Slovensku, myslím si, že je to v celej Európe. Že všetkých je málo. Áno, všetkých je málo. Hovoríme v tých číslach, máme aj teda to položené dáta, my hovoríme o 5% nezamestnosti, čo ukazujú tie údaje za tento kvartál v roku 2024. Čo sa týka inžinierov, máme tam dáta tiež. Keď sa pozrieme na najväčšiu Slovenskú technickú univerzitu tu v Bratislave, tak tá nezamestnanosť medzi inžiniermi sa pohybuje okolo 2%. A tieto 2% už sa drží nejakých možno 10 rokov, na tejto hranici trošku to kolíše. Takže keď hovoríme o 100 inžinieroch, tak 98 z nich je zamestnaných. Takže tí zamestnávateľia to naozaj majú ťažké. Pripočítame ešte k tomu ďalšiu nejakú premenu a to je nejaký ten odliv mozgov, o ktorom sa hovorí. Opäť na to sú dáta a za minulý rok počet maturantov, ktorí
sa rozhodli študovať na zahraničnej univerzite, je 20%. Toto číslo je proste astronomické v porovnaní s inými európskymi krajinami. Takže nie len, že ich je málo, ešte aj to málo odchádza do zahraničia, aspoň študovať. Samozrejme, niektorí sa z nich vrátia, za čo by sme boli radi. A kebyže ešte zostaneme v týchto nejakých spôsobom v týchto dátach, tak v roku 2014 bolo 51 000 maturantov, takže to sú tí všetci, ktorí môžu ísť na vysokú školu a ďalej študovať či už technické smery alebo iné smery. Tento rok ich bolo 41 000, takže opäť za 10 rokov máme pokles 19-ročných maturantov o 20%, takže to sú ďalšie percentá. A v podstate, čo sa týka tých technických smerov, tak hýbe sa to niekde okolo tých 6%, 6 až 10% idú študovať na tie technické smery. Takže ten záujem tam o tie technické smery stále je, ale tých inžinierov je málo. A možno odpoviem na tú druhú polovicu tej tvojej otázky, že prečo sa venujeme týmto inžinierom. A my sa venujeme hlavne tým inžinierom, ktorí vyvíjajú fyzické produkty, aj keď v dnešnej dobe sa ten software s tým hardwareom dosť akože zlieva. A v podstate asi to začalo celé pár rokov dozadu a bolo to z takej mojej osobnej frustrácie. Ja sám som vyštudoval ako inžinier, pracoval som ako inžinier na v podstate špecializovaných pozíciách alebo aj na tých líderských pozíciách aj tu na Slovensku, aj v zahraničí v Anglicku pre nemeckú firmu. A v podstate, keď som bol ten inžinier špecialista, tak hľadal som si nejakú novú robotu, tak ma to osobne veľmi frustrovalo a bralo to veľmi veľa času, lebo... Hľadať si tú robotu. Presne. Častokrát som došiel k nejakému nepochopeniu. Samozrejme, existuje headhuntery, nejaké personálne agentúry a aj som tu mal nejaké dobré kontakty tu v Bratislave, ale častokrát som došiel k nejakému nepochopeniu od tej strany headhunterov, že čo vlastne ja chcem. Tak si teda manažér, alebo si teda softwarový developer a v podstate to inžinierstvo sa veľmi ťažko chápe pre ľudí, ktorí v tom nepracujú. Takže do takejto frustrácie som prichádzal, musel som veľmi veľa času obetovať tomu nájsť si tú robotu. A potom opäť, keď už prešlo pár rokov a bol som na tej opačnej strane, že som do svojho tímu potreboval nejakých tých inžinierov, či už to bol nejaký medzinárodný tím, alebo tuto na Slovensku, tak v podstate nevedel mi nikto pomôcť. Či už to bolo nejaké interné oddelenie, HR oddelenie, kde v podstate mi posielali ľudí na pohovor, ktorí boli akože trošku mimo, nepoužiteľný. Aj keď možno im to sedelo, ten životopis s tým popisom práce. Alebo to boli nejaké externé agentúry, tak v podstate tá frustrácia tam bola taká veľká, že som sa rozhodol, že spolu s ďalšími, teda už sme teda väčší tím, spolu s ďalšími sa pokúsime to nejako zmeniť a pokúsime sa to dostať na nejakú úroveň, ktorá je hodná tohto roku v podstate. Super. Dostaneme sa samozrejme aj k tej platforme ako také, ale ešte predtým ma zaujíma určite mnoho ľudí, že koľko teda inžinierov na Slovensku nám chýba. Máme nejaké dáta, že na Slovensku chýba, 10, 20, 30 tisíc ľudí v tomto odvetvi? No samozrejme, nejaké tie presné dáta nemáme. Tie dáta sú dostupné hlavne teda v Amerike, tam akože to ministerstvo, ktoré má na starosti tento trh práce, tak má fantastické dáta. Tu v tejto Európskej únii je to trošku nejednotné a predsa len nedá sa ísť úplne do takej špecializácie ako nejakí tí špecifickí inžinieri. Možno by som povedal ešte trošku viac k tomu, aké sú tie trendy. Takže máme tu trend toho, že zatiaľ, nepamätám si za posledné roky, že by odtiaľto odišla nejaká automobilka, alebo by sa sťahovalo nejaká veľká takáto výrobná spoločnosť, ktorá teda potrebuje aj vývoj do zahraničia. Skôr mám ten opačný pocit, prichádza ďalšia automobilka na východ Slovenska. A tie dáta opäť z tých univerzít idú opačným smerom. Takže ja som spomenul nejaký ten počet to percento tých maturantov, ktorí idú študovať technické smer na vysokú školu. Hovoril som o nejakých 6 až 10%. Keď sa pozrieme bližšie na tieto údaje, tak tých technických smerov je viac. Keď si zoberieme tie 4 najväčšie, tak máme jednoznačne informatika, elektrotechnika, informatika, kde teda odkiaľ idú všetci tí softwaroví vývojári. Máme tu strojarinu, strojnícke fakulty, máme tu stavebné fakulty, kde sú architekti, stavební inžinieri a máme tu ešte chémiu, chemická technológia, kde v podstate do všetkého farma, biznisu a tak ďalej prichádzajú títo inžinieri a inžinierky. A v podstate tie trendy, že
tie trendy sú také, že za tých 10 rokov posledných sa drží tá hranica, koľko ide absolventov na tieto technické smery okolo tých 60-10%. Avšak, čo sa týka tých posledných troch, strojarina, stavarina a chemická technológia, tak tam je proste drastický úbytok v tých absolútnych číslach. Na tej strojníckej fakulte hovoríme o najväčšom úbytku, kde 8 rokov dozadu bolo 600 absolventov, teraz je tam 200 absolventov. Na tej stavebnej fakulte, kde bola okolo 1000, sa to držalo dlho na tej hranici 1000, tak teraz hovoríme o 400 absolventoch. A na tej chémii a chemickej technológii opäť je to pokles o 100%, zo 600 na 300 absolventov a absolventiek. Takže tieto čísla sú naozaj alarmujúce a samozrejme to, kedy sa to preklopí do tej reálnej, trvá nejaký čas. A my máme teraz tie prvé indikácie, kedy tie firmy naozaj sa trápia a v tom lepšom prípade tie firmy majú tých inžinierov v preddôchodkovom veku, takže sú to nejakí 50-tníci a teda zobudili sa, že teda áno, teraz je čas, musíme doplniť ten tím a ešte nejakým spôsobom zabezpečiť ten prechod tých znalostí z tých starších inžinierov na tých mladších. A v podstate v tom horšom prípade je to človek už v dôchodkovom veku, ktorý sa zo dňa na deň môže postaviť a z tej firmy v podstate odísť. Takže firmy, aj tie najúspešnejšie firmy na Slovensku, ktorých sú desiatky, možno aj stovky, o tom si môžeme povedať keď tak potom viac, tak sa netrápia s tým, že majú nedostatok projektov, ale trápia sa s tým, že majú nedostatok ľudí, ktorí by robili tieto projekty. Problém tu máme teda jasný, je nedostatok inžinierov na Slovensku. Vieme identifikovať aj nejaký dôvod, že prečo to tak je? Tak tie dôvody už som nejako spomínal, akože môžeme si to zopakovať. Jednak je to ten odliv mozgov možno do tých západných krajín, či už čo sa týka štúdia, alebo aj tej práce. Tam sú samozrejme tie dôvody, že prečo to robia. Je to preto, že sú tu, že tá kvalita vysokých škôl je nízka, alebo tá ponuka celkovo tých pracovných ponúk je nízka, alebo celkovo možno nejaká všeobecná situácia na Slovensku. To je v zásade jedno, že ide o to, že tu nie sú proste na Slovensku a odišli do zahraničia. Presne, takže to je jeden dôvod. Druhý dôvod je, že stále tu prichádzajú tie ďalšie automobilky a nejakým spôsobom zvyšujú ten dopyt po tých inžinieroch, ale samozrejme aj po tých výrobných pracovníkoch. A jeden z tých dopytov, o ktorom som nehovoril, je toto, alebo ktoré som teraz spomínal, ale nejak som to nepomenoval priamo, je toto prelievanie tých technicky zmýšľajúcich ľudí medzi IT sektorom a medzi týmto fyzickým vývojom týchto fyzických produktov. Lebo 15 rokov dozadu sme tu nemali žiadne digitálne produkty, alebo bolo ich málo. A teraz zrazu prišiel obrovský boom, vznikol úplne nový trh, kde bolo treba milióny ľudí a stále sú to technicky zmýšľajúci ľudí, kreatívni ľudia a proste naturálne sa prelievali z týchto možno menej v dnešnej dobe atraktívnych pozícií tých výrobných. Takže toto je nejakým spôsobom jeden možno aj z tých hlavných dôvodov a v podstate my hovoríme o trhu tomto fyzickom, či už sú to aj tí výrobní pracovníci, ale celkovo v tom priemysle, ktorý proste 50-60 rokov fungoval úplne fajn. Všetky tie najväčšie korporáty a firmy nevznikli teraz, keď si odmyslíme Teslu, ale v podstate v tejto našom okolí hovoríme o automobilkách, čo sú tu proste desiatky rokov. Hovoríme o elektrárniach, rafinériách, ďalších iných výrobných spoločnostiach, ktoré sú tu desiatky rokov a nejako im to fungovalo. A teraz sa dostávajú do momentu, že aha, že a čo teraz? A v podstate nenaskočili na tú vlnu tej digitalizácie, respektíve naskočili možno v tých najkritických väčšiach, ale to prostredie tých ľudských zdrojov zostalo v podstate stále v tom starom režime. Takže to je niečo, s čím my ako Space Brains prichádzame v podstate na trh a s čím prichádzame pomôcť nielen teda tým firmám, nájsť tých inžinierov, ale aj tým inžinierom umožniť im možno nejakú tú väčšiu sebarealizáciu skrz nejaké veci, ktoré fungujú v nejakých iných odvetviach, napríklad v tom IT. Uh-huh. Space Brains teda prináša nejaké riešenia na tento problém, tak sa poďme pozrieť priamo na vás, že ako fungujete, o čom je to vaše riešenie a čo ponúkate. Samozrejme, takže Space Brains v takej jednej vete je platforma, je to miesto, ktoré spája inžinierov s firmami. V podstate na tomto mieste, či už hovoríme, nechceme sa nejakým spôsobom fixovať na to, že je to nejaká jedna webová stránka. Je to skôr taká komunita ľudí, ktorá sa nejakým spôsobom stále rozširuje a zväčšuje a v podstate ponúka to miesto pre tých inžinierov, aby sa v podstate zaoberali iba tými nejakými relevantnými ponukami pre nich, aby mali možnosť spolu komunikovať a nejakým spôsobom sa učiť jeden od druhého, aby aj mali možnosť rásť, či už po tej odbornej stránke,
alebo po tej stránke nejakého tých softových vecí, nejakého toho seba rozvoja. A samozrejme je to aj miesto pre tie firmy, ktoré častokrát zápasia s tým nedostatkom tých inžinierov a nejakým spôsobom nie je pre nich rentabilné mať interného človeka, ktorého si najmú na to, aby hľadalo iba inžinierov. Takže toto častokrát sa stáva nám aj pri väčších klientoch, kde teda majú HR oddelenie. Je tam aj viacero ľudí na tom HR oddelení. Sú tam aj ľudia, ktorí sa nejakým spôsobom zaoberajú tým recruitingom priamo. A v tomto smere tých inžinierov, keď si zoberieme nejaký konkrétny príklad, máme fabriku tuto na západnom Slovensku, ktorá má momentálne 500 zamestnancov, plánujú zvýšiť to až na 1000 až 1500. A tá štruktúra takejto firmy väčšinou je taká, že väčšina sú tí výrobní pracovníci samozrejme. Takže okolo 350 ľudí sú ľudia vo výrobe, ktorí vyrábajú nejaké diely do automobilového priemyslu. Nechcem ísť úplne ešte do detailu, lebo ešte je to in progress, by som povedal, tá naša spolupráca. A potom ten zvyšný personál tvorí nejaký podporný personál, nejaký management a sú tam aj tie oddelenia inžinierstva, ktoré nejakým spôsobom majú na starosti ten vývoj toho produktu, vývoj tej výroby a tak ďalej. Hovoríme možno o nejakých 20-30 inžinieroch pri tejto veľkosti spoločnosti a v podstate oni niekedy hľadajú 1-2 inžinierov ročne a im sa neoplatí tam mať nejakého špecializovaného rekrutera, ktorý sa sústredí iba na tie inžinierské pozície. Takže táto firma aj konkrétne už teraz spolupracuje s nejakými personálnymi agentúrami, ktorí zastrešujú aj tie technické pozície v tej výrobe, aj tie inžinierské pozície. A v podstate, keď tých technických pozícií vo výrobe má dohodiť desiatky a tých inžinierov zo pár, tak čomu sa bude čo bude pre tú firmu tá priorita nejakým spôsobom? Asi tá výroba, samozrejme. Takže na jednej strane hovoríme, že už nejako firmy riešia tieto problémy, takže cez ich HR oddelenie alebo využívajú nejaké pracovné portály, ale mňa teda zaujíma, že ako vy fungujete, že čo teda tomu inžinierovi reálne ponúknete. Predstavme si, že ja som teraz inžinier, hľadám si prácu, chcem nejaké uplatnenie, tak aké mám možnosti? Mám možnosti normálne písať nejaké životopisy, alebo potom zbadám vašu značku, vidím Space Brains, tak čo mi viete ponúknuť? Hej, takže presne ako hovoríš, možno má možnosť presne písať tie životopisy na nejakých portáloch, akože Profesia tu na Slovensku je asi tá najväčšia, ktorá dáva zmysel. Má možnosť sa tam brodiť tými rôznymi ponukami, používať tú filtráciu, ktorá je stanovená pre celý trh, takže je tam možno jedna kolónka, čo si zaklikne, že strojný inžinier a tam je všetkých tých 50 povolaní, z ktorých možno 3 sa ho týkajú. A potom má ešte samozrejme nejakú druhú možnosť, kde v podstate môže si tvoriť nejaký ten personálny brand napríklad na LinkedIne. To je teraz možno veľmi populárne v tých akože marketingových, tých iných kreatívnych povolaniach. Avšak samozrejme toto tiež naráža na nejaký ten limit, lebo tí inžinieri a inžinierky sú podobne ako tí softwaroví developeri skôr takí introvertní ľudia. Akože nechcem nejako generalizovať. Každý samozrejme počas toho života máme nejaké fázy, kedy to môže byť viac a menej, ale tí inžinieri teraz nebudú tráviť ten čas nejakým spôsobom písať o tom, akí sú skvelí na tom LinkedIne a čakať, kým si ich niekto všimne. Čo my teda ponúkame, tak v podstate my obidve tieto veci robíme za nich. Na našom vlastne portáli, my sme v podstate nedávno releasli takú beta verziu nášho portálu, tak má možnosť či už si pozerať nejaké ponuky, ktoré sú otvorené, alebo sa nejakým spôsobom zaregistrovať a dostať sa cez nejaký verifikačný proces. Takže keď sa hovorí ten prípad, že ten inžinier nejakým spôsobom nehľadá tú prácu aktívne, ale chce sa stať členom našej komunity, tak v podstate my vieme cez ten verifikačný proces posúdiť nejakú jeho zamestnateľnosť na Slovensku a v tých regiónoch, keďže oveľa viac detailnejšie ideme do hĺbky v tých rôznych špecializáciách. To napríklad je aj nevýhoda na tej profesii, že častokrát človek pošle životopis a nikto mu neodpíše. On ani nevie, prečo vlastne sa nedostal na tú pozíciu alebo nevybrali ho na ten pohovor. Nevie ani, že či zle napísal životopis, či tam mal nejakú gramatickú chybu alebo je úplne mimo. Takže toto my tým, že máme tie procesy zautomatizované, tak vieme v tých viacerých fázach tomu inžinierovi dať oveľa lepší feedback. Takže aj keď je to človek, ktorý nehľadá prácu aktívne, vieme mu dať feedback. A možno čo je zaujímavé aj pre toho inžiniera, ale hlavne aj pre tie firmy je, že my vieme tých inžinierov technicky posúdiť. Takže
keď to porovnáme možno s nejakými existujúcimi personálnymi agentúrami, ktoré určite majú nejaké opodstatnenie na tom trhu, tak v podstate oni väčšinou nemajú kapacitu technicky tých ľudí posúdiť, lebo tá celá štruktúra tej spoločnosti je postavená na tých takých štandardných HR procesoch, kde sú nejakí HR špecialisti, nejakí akože junior rekrúteri, starší rekrúteri, senior rekrúteri. Zatiaľ, čo u nás je to všetko také skôr flat. A čo je taká inovácia, ktorú prinášame, je, že my máme taký tzv. Peer-to-peer assessment. Peer-to-peer posúdenie, ktoré znamená, že toho inžiniera technicky neposudzuje nejaký rekrúter, ale posudzuje ho iný inžinier, ktorý pracuje na podobnej pozícii. Aby to vedelo odhadnúť reálne z tej praxe. Presne. Akože možno použijem taký príklad, že môžem byť hoci ako dobrý rekrúter, ale keď mi niekto povie, že mám posúdiť chirurga, tak ako ho posúdim? Podľa životopisu alebo podľa pohovoru? Toho chirurga reálne môže posúdiť asi iba iný chirurg počas nejakej operácie alebo počas niečoho. Takže niekedy, čo sa týka tohto peer-to-peer assessmentu, ono sa to môže zdať ako niečo zložité a tak ďalej, ale niekedy je to veľmi jednoduché, lebo stačí 15 minút s niekým telefonovať a už vidí človek, že konštruktor volá s konštruktorom a už vidí, či rozpráva tým istým jazykom a tak ďalej, či ovláda nejaké softverové prvky a tak ďalej. Takže toto sa veľmi ľahko dá získať a my v podstate toto bereme aj nejaký akože nejaká naša časť, ktorú dáme do tej komunity, lebo títo iní inžinieri, ktorí posudzujú tých inžinierov, tak to nerobia samozrejme zadarmo. Majú nejakú proste z tej odmeny, na ktorú my sa dohodneme s tou firmou, tak majú z toho nejaké percento podľa toho, v akom procese nám s týmto pomohli. A zatiaľ to funguje. Je to vec, ktorú stále nejakým spôsobom optimalizujeme, ale je tam vynikajúca odozva aj čo sa týka tých firiem, aj čo sa týka tých inžinierov, ktorí nám s tým pomáhajú. Mne to príde tak, že vlastne keď inžinier má záujem o nejakú prácu na Slovensku a logicky, keď je tých inžinierov málo, tak ten inžinier si dokáže nájsť prácu lusknutím prsta, že naozaj je veľký dopyt po inžinieroch. U nás máme však opačný problém, že tých inžinierov je málo, takže tí vaši zákazníci sú väčšinou tie firmy, ktoré hľadajú inžinierov a nie samotní inžinieri, lebo tých je málo samozrejme. Akým spôsobom ale vy chcete vyriešiť tú situáciu, že keď tu na trhu reálne tí ľudia nie sú, tak oni len tak asi nevzniknú. Tak čo je týmto vašou pridanou hodnotou, že keď firmy pôjdu cez vás, tak keď oni nevedia nájsť toho inžiniera, tak prečo vy viete? Rozumiem. Tak v podstate môžeme sa možno zamerať lebo máme viacero služieb, ktoré týmto našim zákazníkom, firmám ponúkame a tá naša flagship služba je end-to-end riešenie. Takže hovoríme o tom celom cykle hajrovania od úplného počiatku až úplný koniec. Na tom úplnom začiatku v podstate my hlboko analyzujeme firmu a to je v podstate ten čas, ktorý tá firma na tom stráví asi možno najviac času, je to, že my do tej firmy prídeme a posudzujeme, že či vlastne potrebujú inžiniera, akého inžiniera potrebujú, či sa to nedá riešiť nejakým spôsobom, nejakým interným riešením alebo nejakým freelancerským riešením. Takže toto sú veci, ktoré častokrát sa preskakujú. Technický manažér je zvyknutý tam mať 30 rokov človeka natrvalo, tak chce aj teraz ho tam mať natrvalo, aj keď ten predtým odišiel preto, lebo sa tam nudil. Takže toto sú veci, ktoré my na začiatku tomu investujeme veľa času a samozrejme sa nám stalo, že niektorý klient to nezvládol a ukončil tento proces s nami, ale my proste cez tento proces prejsť musíme, nielen preto, že chceme tej firme pomôcť najviac, ale aj preto, aby sme tomu inžinierovi zabezpečili, že ho nedohadzujeme do nejakej pofidernej firmy alebo čo. Takže toto je nejaký ten náš due diligence, v podstate nejaký check, kde zároveň si nastavíme aj tú formu spolupráce, do akej hĺbky pôjdeme. Takže tento úvodný krok, ktorý častokrát sa preskakuje, tak u nás je jeden z najpodstatnejších. A samozrejme potom, čo sa týka toho samotného recruitingu, tak to my máme o tom dáta a v podstate pracujeme s tými dátami tak, aby sme maximalizovali tú šancu toho úspechu. Teraz si zoberme, že toto sa netýka len inžinierov, týka sa to všetkých pozícií, ktoré sa obsadzujú, tak v podstate už len ten štýl, akým je napísaný nejaký ten inzerát, keď ideme tým klasickým štýlom, tak dokáže zvýšiť, respektíve znížiť ten počet tých dobrých uchádzačov až o 50%. Takže zoberme si nejakého toho inžiniera, dám tam popis, ktorý bude mať 10 riadkov, bude veľmi vágny, veľmi všeobecný, tak polovica inžinierov sa možno rozhodne, že toto je veľmi všeobecné, ja toto všetko nedokážem.
Druhý prípad môže byť, že pôjdeme až úplne do detailov, úplne technicky, že na toto používame Excel a na toto používame niečo iné. Že až odradíme toho inžiniera. A toho inžiniera odradíme, alebo zase si povie, no tak to ja toto všetko neovládam, tak kašlem na to. Takže ono to, tieto veci sú veda, to je proste psychológia, je to nejaká behaviorálna psychológia. Vlastne na tomto tiež spolupracujeme s nejakými externými expertami, aby sme čo najviac dokázali v tomto prvom kroku opäť v tom tuneli alebo v tom funneli, ktorý môže prísť, aby sme čo najviac vyšli tie šance. Ďalšia, napríklad tá pridaná hodnota pre nás je vec, ktorá opäť sa, akože veľakrát sa o nej teraz hovorí, je to nejaký akože employer branding alebo firemný branding. Opäť je to vec, ktorá v inžinierstve už to funguje aj tam samozrejme, ale deje sa to všade. Rozdiel je v tom, že v tých inžinierských a výrobných firmách sa to deje hlavne pri tých veľkých, obrovských firmách, ktoré potrebujú presne aj tých ľudí do výroby a tak ďalej, tak vtedy sa im to oplatí, lebo investujú do toho 10 000 eur na tie pozície pracovné, na spolupráce s marketingovými agentúrami. To tu vidíme, či už v Bratislave bolo v iných mestách tie billboardy, tak tu v Bratislave máme tie Volkswageny, 13. 14. plat, niekde inde máme zase nejaké iné, máme nejaký Lidl, zase nejaké iné pozície, takže do tohto naozaj si môžu dovoliť investovať iba tie najväčšie firmy. Pri tých malých firmách my toto robíme za nich. My ako Space Brains už máme nejaké meno vybudované. My vstupujeme do toho procesu, kde sme na tej strane tých inžinierov. Ako primárne my síce nám platia tie firmy, ale my tú službu ponúkame tým inžinierom. Tak v podstate my sme na ich strane a tým pádom zase nejakým spôsobom opäť v tom lieviku je nejaký väčší počet ľudí, ktorí vedia reagovať. Lebo napríklad, aby som zase hovoril o konkrétnostiach, teraz sme dohadzovali opäť 3 inžinierov, respektíve jedného konštruktora, jedného projektanta, jedného projektového inžiniera do jednej bratislavskej firmy. A táto firma nemá ani web stránku, takže o nej sa ťažko človek niečo akože dozvie, že čo robí. Ale táto firma má okolo 12 zamestnancov, takže opäť niekto, keď uvidí 12 zamestnancov, tak si povie, že no, tak tam ani nejdem. Ale keď už niekto pôjde do hĺbky, tak zistí, že táto firma s 12 zamestnancami má obrat v posledných 5 rokov nad 3 milióny eur. Takže a z tých 12 zamestnancov sú 12 vysokoškolsky vzdelaní inžinieri, ktoré proste riešia nejaké technologické veci pre jednu túto nadnárodnú firmu v Bratislave. Takže opäť toto sú veci, kedy častokrát tí kandidáti si to ani nepozrú, lebo však to není veľká firma, tam bude zle, tam bude málo peňazí, tam nebude 13. plat, tam nebude auto a tak ďalej. A koľkokrát pri tých malých stredných podnikoch tie podmienky na tú prácu môžu byť oveľa lepšie ako v tých veľkých korporátoch. Dostanem sa opäť k tomu, že vy vlastne musíte nejakým spôsobom aj motivovať možno iných inžinierov z iných firiem, aby prešli k tomu vášmu klientovi, ktorý je na platforme Space Brains, toho firemného klienta, myslím. Lebo naozaj, keď tu nie sú tí ľudia, nevyrobíme ich, tých inžinierov, takže často sa vám stáva aj to, že motivujete iných inžinierov, ktorí už sú zamestnaní, aby jednoducho, natvrdo poviem, že dali výpoveď a išli pracovať pre tú firmu, kto je vašim klientom. Dá sa to tak povedať. Napriamo, samozrejme, tí inžinieri sú dospelí ľudia a majú nejaké to svoje rozhodnutie. Tie firmy, aj keď s nami začínajú spolupracovať, tak vedia, sú to väčšinou firmy, ktoré investujú do budúcnosti, chcú nejakým spôsobom získať buď niekoho na nejakú dlhodobú spoluprácu, alebo niekoho na nejaké krátkodobé projekty. Čo sa samozrejme mení je to, že ten inžinier v dnešnej dobe nebude v tej robote 5 alebo 10 rokov, jak si to niekto myslí. A to častokrát ešte v začiatkoch, keď sme chodili po tých pracovných job fairs, pracovných týchto konferencií, alebo ako by si to nazval. A rozprávali sme sa s tými ľuďmi, robili sme tento nejaký kvalitatívny prieskum, rozprávali sme sa s tými HR manažérkami, manažérmi a tak ďalej. Tak sme stále mali pocit, že oni čakajú aj v tých korporátoch veľkých, že dojde im absolvent zo strojníckej fakulty a oni si ho vychovajú a za 10 rokov bude manažer. A samozrejme, asi na začiatku som ich aj nejako presvedčal, že takto mladí ľudia nerozmýšľajú, potom už sme sa na to nejakým spôsobom vykašľali. A v dnešnej dobe to tak nie je, v dnešnej dobe ten svet je oveľa dynamický a keď si to firma nechce priznať, OK, ale toto je realita. Toto nie je, že tá firma si to môže vybrať, že či teda bude mať zamestnanca 10 rokov alebo bude mať zamestnanca 2 roky. Proste toto je realita, ktorá prichádza a
je na tej firme, či si zvolí nejaké inovatívne riešenia, či bude chcieť niečo tým zamestnancom ponúknuť viac, či už je to aj tie vyššie platy, alebo nejaké ďalšie benefity. Akože toto sú veci, o ktorých sa môžeme rozprávať. Tie platy tých fyzických inžinierov sú menšie ako tých softwarových developerov, čo mne niekedy príde osobne neférové, lebo tak či tak tvoria nejakým spôsobom budúcnosť, nie možno tú digitálnu, ale tú fyzickú. Ja si myslím, že také obrovské rozdiely, ako v dnešnej dobe sú, tak to nie je nejakým spôsobom udržateľné aj kvôli tomu nedostatku tých inžinierov. Aké sú tam platy týchto inžinierov? Ono záleží. Ale hovorím, že v regiónoch je rozdiel medzi regiónmi, je rozdiel medzi Bratislavou a regiónmi a tie rozdiely môžu byť vysoké. Ja by som nechcel nejakým spôsobom ísť do nejakých absolútnych čísel, lebo častokrát ten celý balík niekedy môže znamenať viac. A toto je tiež vec, o ktorej sa my radi rozprávame, aj o tých benefitoch s tými zamestnávateľmi. Pre mňa benefit nie je nejaká obedová prestávka alebo nejaká možno multisport karta, akože OK, to sa berie ako benefit. Ja som raz videl taký benefit, že dostanete výplatu na čas. Toto bolo uvedené normálne, že na pracovnom portáli, že výplata na čas. Tak to alebo že nikdy nemeškala výplata. To asi nie je tiež benefit. To tiež sme mali na nejakých pohovoroch, kde teda ten riaditeľ hovoril o tom, že nikdy nemeška výplata a potom som mu teda povedal, že toto nemusí spomínať, lebo to je samozrejmosť. Aké sú teda ďalšie nejaké benefity, akými firmy motivujú inžiniera? Že sú tam nejaké špeciálne benefity, okrem toho, že... Ja si myslím, že v dnešnej dobe tej kreativity sa medzi nekladú, ale v podstate ten plat je stále tá najväčšia vec. Akože tie benefity, ktoré my nejakým spôsobom bereme ako benefity, sú napríklad nejaké akože firemné auto, ktoré sú priradené tomu danému človekovi, lebo to v podstate vie ušetriť x stovák mesačne. A to je naozaj vec, ktorá sa asi oplatí aj tej firme, asi oplatí aj tým inžinierom. Toto sa častokrát deje, keď ten inžinier musí chodiť do nejakej inej prevádzky, alebo je to nejaký projektový manažer, čo rieši viac projektov. Takže toto je tá vec a samozrejme asi k tomu patria aj tie mobilné telefóny, notebooky a takéto veci, čo niekedy je to samozrejmosť, niekedy je to vec, ktorá opäť môže odradiť, keď sa nejaký inžinier rozhoduje medzi dvoma takýmito, ale myslím si, že multispot karta nebude tá rozhodujúci faktor, keď má dve rovnaké ponuky. Ale samozrejme aj to je v podstate niečo. Takže také, že 13-14 plát sú realitou pre inžinierov? Áno, toto určite býva realitou. Ono tam sa dostávame do nejakých možno pracovnoprávnych problémov, čo sa týka tej garancie toho platu, kde nie je úplne na to úplne jednotný nejakým spôsobom ani ten právny výklad. Nie sú na to možno nejaké, my sme to riešili s našimi právnikmi, že ako toto spraviť tak, aby to ten zamestnanec niekedy mal garantované, ale zároveň, aby zamestnávateľ, keď je v strate, tak proste, že sú to veci, ktoré, či sa to volá 13. plát, alebo sa to volá bonus, že to je asi na dlhšiu nejakú tému, ale opäť toto sú veci, s ktorými vieme pomôcť pri tom end-to-end riešení. Toto sú veci, ktorými pomáhame tým klientom, hlavne keď sú to nejaké firmy, čo naozaj 5 rokov nehajrovali, lebo nemuseli a teraz odchádzajú ľudia do dôchodku alebo idú rozširovať. Keď sa tak zamyslím nad tými inžiniermi ako takými, sú to často teda vždy vysokoškolsky vzdelaní ľudia, často vedia nejakú inú reč, iný jazyk, minimálne angličtinu. Čo motivuje týchto ľudí zostať na Slovensku a pracovať pre slovenské firmy, keď jeden z najväčších motivátorov je práve ten plat, o ktorom sme sa rozprávali? Neponúka im práve zahraničie o mnoho lepšie platové podmienky, lepšie pracovné prostredie, jazyk vedia, tam sú taktiež asi v nedostatku títo inžinieri, takže prečo by mali vôbec zostať na Slovensku? Rozumiem, to je dobrá otázka a nebudem ťa presviečať o opaku. Možno skôr dám nejaké iné perspektíve, lebo ja sám, ako som hovoril, som študoval v Anglicku, žil som v Anglicku, robil som tam ako inžinier, neskôr ako projektový manažer a rozhodol som sa potom vrátiť naspäť na Slovensko. Ono tie hlavné dôvody, prečo niekto chce ísť do zahraničia, môžu byť častokrát motivované tým platom. Ja by som chcel v prvom rade vyzvať všetkých, nielen inžinierov, aby nejaký čas strávili v zahraničí. Lebo to je neoceniteľná skúsenosť. Nehovorím, že to musí byť na západe, kľudne, keď niekto chce, môže ísť na východ. Čo je podstatné,
pri tomto nech to nie je iba nejaký výlet, nejaká dovolenka, nejaký turizmus. Nech sa ten človek čo najviac integruje. Mne to veľmi pomohlo. Mám okolo veľa známych, ktorí proste mali podobné zážitky, podobnú kariéru. Keď človek vystúpi z tej svojej bubliny, túto nejakej rodinnej pohodlie, aj čo sa týka toho jazyku a tak ďalej, a naučí sa zaintegrovať sa možno v nejakej inej tej kultúre. To ja nehovorím, že teraz musí ísť do Ameriky a každý deň má jesť hamburger s hranolkami. To není pojem integrácia. Tak to je neoceniteľná skúsenosť a keď toto niekto dokáže, tak potom aj všetky zmeny v tom živote sú o to jednoduchšie. Takže hovoríme o dynamickom svete, hovoríme o tom, že je málo pravdepodobné, že nejaký inžinier bude 10 rokov v jednej firme a preto sa musíme na tie zmeny pripraviť a spraviť, aby boli pre nás čo najprirodzenejšie. Takže ja odporúčam naozaj každému, aby išiel do zahraničia aspoň na nejakých pár mesiacov aj pracovne. Takže to je jeden dôvod. A druhý dôvod, ktorý dajme tomu... Teraz si ich vlastne vyhnal zo Slovenska. A nech sa potom vrátia. Nie, je to voľný trh a v podstate my aj plánujeme, možno bude priestor o tom hovoriť viac, expandovať v podstate aj za hranice Slovenska, lebo iba vtedy to má zmysel, keď ten trh je v podstate podchytený celý. Takže... To by tá otázka bola, že prečo by mali zostať na Slovensku? Rozumiem. Možno ten druhý dôvod, alebo ten dôvod, prečo zostať na Slovensku, je ešte spojený s tou mojou skúsenosťou v zahraničí. A to je tým, že aj keď som tam vlastne študoval na tej škole a potom pracoval, tak som zistil, že vlastne v tom Anglicku aj tí iní inžinieri, tí Angličania sú z mäsa a kosti a tiež robia chyby a tiež sú introverti a tiež sú tam šéfovia s maniérmi rôznymi. A v podstate to som si tak uvedomil, že tu na Slovensku tiež vieme robiť dobré veci, lebo sme takí istí proste ľudia ako tam, tak potom už je na zvážení každého človeka, že či tu má niečo, čo by ho tu nejakým spôsobom držalo. Čo sa týka možno toho pracovného, teraz sme možno hovorili viac o tom osobnom, čo sa týka toho pracovného, tak sú tu firmy, sú tu nadnárodné firmy, ktoré ponúkajú nejaký ten kariérny rast a aj to platové ohodnotenie nejakým spôsobom je tomu primerané, keď niekto má tieto záujmy alebo tento cieľ, že chce nejakým spôsobom kariérne rásť od toho špecialistu cez nejakého team lídra až po nejakého vrcholového manažera. Takže tak ako v iných odvetiach, či v tom IT sektore alebo v iných, tie možnosti tu sú, samozrejme záleží región od regiónu, tak sú aj v tom inžinierstve. Zároveň my spolupracujeme a ostávame v kontakte aj s nejakými inými startupmi, malými firmami a v podstate aj táto možnosť tu je, že keď nejaký inžinier chce robiť na inovatívnych veciach, tak aj tento priestor tu je a dokonca tu máme už také nejaké viacgeneračné takéto inžinierské huby, kde zhodou okolností na jednej konferencii pred pár dňami som diskutoval s jednými ľuďmi, ktorí boli v jednom startupe, čo bolo 10 rokov dozadu startup v oblasti robotiky na Slovensku. A už keď sa to začalo meniť na nejakú tú akože korporátnu firmu, tak tí chalani vedeli, že to nie je niečo pre nich a založili si ďalší startup. Takže už tu máme akože také viacgeneračné takéto huby alebo tento priestor a tie možnosti tu stále sú. Samozrejme na západe je ich viac, je tam ale aj viac ľudí, je tam väčšia konkurencieschopnosť, takže to už je na každého zvážiť, že ktorým smerom ísť. Čo sa my snažíme v Spacebrain spraviť to, že sa snažíme aj tie malé stredné podniky, ktoré častokrát sú neviditeľné, lebo makajú, robia nejakú robotu, závisí to od pár ľudí a majú to šťastie, že vždy cez nejaký network sa im podarilo nejak pospájať, tak my dávame tieto malé stredné podniky na tú rovnakú úroveň ako tie veľké firmy a hovoríme o nich ako o firmách, kde sa oplatí pracovať. Samozrejme záleží prípad od prípadu, ale tak my sa snažíme cez due diligence spolupracovať iba s tými naozaj aj zodpovednými, aj sociálne zodpovednými firmami. Takže my toto robíme a tým pádom možno zatraktívňujeme celý ten trh na Slovensku. Keď som firma, ktorá by chcela využiť vaše služby a trpím nedostatkom inžinierov, oslovím vás, tak koľko ma to bude stať? Ako vy fungujete? Že čo je ten váš biznis plán? Že ja ako firma vám zaplatím nejaké fíčko, alebo keď najmeme toho človeka, tak jeho nejaký plat, alebo že akým spôsobom to funguje? Určite približím aj toto, predtým by som dal možno ešte taký krátky predslov ohľadom toho módu fungovania, lebo v dnešnej dobe kedy samozrejme bol vždy ten pomer zamestnávateľ-zamestnanec na nejaký trvalý pracovný pomer, prípadne čiastočný pracovný pomer.
Máme tu teraz veľa freelancerov, živnostníkov. V tom IT sektore to funguje podľa mňa krásne. My sa veľa inšpirujeme v tom sektore, že v podstate ten inžinier je nejaký trebárs front-end developer, vyvíja nejaký front-end nejakých stránok a on má možnosť byť zamestnaný v nejakom korporáte, byť zamestnaný v nejakej menšej firme, byť freelancer pre korporát, byť freelancer pre menšiu firmu, robiť pre 5 firiem naraz. On má tie možnosti a tie možnosti mi boli umožnené, lebo ich bolo odjakživa nedostatok. Vždy tí zamestnávateľ sa snaží, kľudne tu buď v Google tým začal v podstate, basketbalové ihriska, bazény v Office, len tu proste buďte a potrebujeme vás. Takže k tomu biznis modelu, tak my klientovi ani tomu inžinierovi nediktujeme to, akú spoluprácu majú mať. Na to používame ten začiatočný, ten spoznávací nejaký ten proces, kde zistíme, že čo je pre nich najvýhodnejšie, my im dáme odporúčania, ale už sa oni potom sami rozhodnú, že či teda potrebujú niekoho na TPP, alebo nejakého živnostníka v podstate na nejaké obdobie, ja neviem, pol roka intenzívne, alebo nejakého živnostníka na pár hodín týždenne. A keď sa toto nejakým spôsobom rozhodnú, tak samozrejme my fungujeme na nejakom tom režime, že success fee, success-based. Takže my až keď oni uzavrú nejakú spoluprácu a začnú pracovať, tak až vtedy v podstate prichádza nejaká tá odmena pre nás za to celé sprostredkovanie. A záleží od toho prípadu, akom to je. Že pri tých pozíciách na trvalý pracovný pomer, tak v podstate tam sa to odvíja od toho platu toho inžiniera, kde je to nejaký násobok toho platu. Ono to záleží, je tam veľa faktorov. Záleží to aj od toho počtu inžinierov, ktorí pre tú firmu hľadáme, aká je to lokalita, aká je to pozícia. Ale dajme tomu, že tuto my máme tie ceny v podstate konkurencieschopné, alebo v podstate tie naše náklady sú v podstate na rovnakej úrovni, ak nie nižšie ako tie personálne agentúry. Čo sa týka toho freelancingu a outsourcingu, tak tam opäť sa to odvíja od toho platu a my si z toho bereme nejaké percento samozrejme. Opäť to záleží na tej forme, na tej spolupráci. Opäť sa tu pohybujeme pod tou trhovou hranicou a v podstate možno tam sú také tie dva módy, že či ten živnostník priamo komunikuje s tou firmou a pracuje v podstate priamo pre ňu, kde to možno niekedy pre tú firmu vidia lacnejšie, alebo to chcú, alebo chcú byť takí flexibilnejší. Avšak keď je aj možnosť, že my toho freelancera máme pod sebou a posúvame ďalej tej firme, kde teda garantujeme potom nejakým spôsobom, že ak ten freelancer vypadne, tak máme za ňo v podstate do nejakých pár dní náhradu. Takže tie možnosti sú rôzne, my sme v tomto flexibilní, my nechceme, aby nejakým spôsobom aby sme my nejak zasahovali do toho vzťahu toho inžiniera a tej firmy. My sa prispôsobíme hociakému režimu. Nám záleží na tom, aby ten inžinier robil to, čo ho baví a aby tá firma obsadila tú pozíciu a mohla nejakým spôsobom na Slovensku inovovať. Keďže máme v Európskej únii otvorený trh a nedostatku pracovnej sily je vo všetkých sektoroch takmer, vidieť to napríklad pri gastro alebo horeka industrii, kde naozaj už sú v takých koncoch, že musia oslovovať aj iné, často aj tretie krajiny vo svete, aby prišli ľudia pracovať. Vy sa ako staviate napríklad k tomu, že keď naše mozgy vysávajú iné krajiny, aké je možno riešenie zamestnať zahraničných inžinierov a pritiahnuť ich k nám na Slovensko? Tie riešenia tam určite sú. Povedal by som tak, že sú aj firmy, ktoré sa tomu akože intenzívne venujú. Opäť možno tie trendy, ktoré sledujeme v priemysle je, že hovoríme tu o tých veľkých kvantitách. Aby som to možno tak priblížil, tak keď si zoberieme nejakú tú súhru toho inžiniera a tých výrobných pracovníkov, tak ja to tak považujem tak, že ten inžinier je ten mozog a ten výrobný pracovník sú tie ruky. Bez tých rúk to nedáme, bez toho mozgu to tiež nedáme. A keď dajme tomu firme vypadnú inžinieri na pár dní, tak ono stále, dajme tomu, oni veria, že však máme tu stále tú výrobu, takže o nič neprichádzame. Takže ono to zdanie niekedy akože samozrejme klame, lebo to ich potom dobehne, majú nejaký technologický dlh potom. Ale samozrejme viac je vidieť, keď vám chýba jedna ruka a máte niečo spraviť. Takže opäť, čo sa týka toho prílivu tých ľudí z tých tretích krajín, my máme možno tú nevýhodu, že sme na tej kraji tej Európskej únie. Takže ja kebyže chcem ísť robiť do Rakúska, tak zajtra môžem ísť a zajtra môžem podpísať pracovnú zmluvu. Zatiaľ, čo keď niekto príde či už z Ukrajiny, zo Srbska, to sú tuším tie dve krajiny, kde ten príliv je najvyšší, tak to nejaký čas trvá. Tak máme tu Rumunov, Bulharov, ktorí sú v Európskej únii. Áno. Teraz otázne je, že či ich považujeme za... Či tie platy sú tu také, že sa im sem oplatí prísť, ono to aj toto sa možno trošku mení. Ale na toto nie som odborník, akože
nedovolím si do toho nejakým spôsobom viac hovoriť. Sú na to firmy, ktoré sa na to špecializujú, ale čo som tým chcel povedať, že sa hlavne na tých výrobných pracovníkov. Že tam aj tá integrácia je iná, že tam nie sú možno nejaké jazykové bariéry a tak ďalej. Zatiaľ, čo v tom inžinierstve sú tam veci, ktoré tu fungujú ináč ako na západe. Napríklad sme obsadzovali nejaké elektrotechnické pozície a v podstate niekedy bol aj problém, že ten človek mal skúsenosti iba z Nemecka. Lebo v Nemecku sú iné štandardy na zapájanie elektrotechnických obvodov, ako napríklad na Slovensku. A takisto na Ukrajine sú iné štandardy. Takže toto bola možno pre toho zamestnávateľa v našom konkrétnom prípade prekažka, ale samozrejme aj v iných prípadoch to môže byť ináč. Takže uvidíme, akým smerom sa to bude uberať a či nejakým spôsobom aj tá legislatívna pôda sa nejakým spôsobom na toto zmení, aby ten proces mohol byť jednoduchší. No. Spomenul si zo Space Brains aj nejakú expanziu, takže aké máte ďalšie plány, čo plánujete do budúcna urobiť? Jasné, ako my si myslíme a celkovo sme s tým aj do toho šli, že nechceme byť len ďalšia tu nejaká malá lokálna agentúra, ktorá sa nalepí na 5 veľkých firiem a 10 malých a nejakým spôsobom si budeme dobre žiť. My naozaj chceme priniesť niečo nové do tohto priemyselného sveta a spomeniem znova čísla. V Európe máme viac ako 7 miliónov inžinierov. Z toho 3 milióny sú inžinieri, ktorí vyvíjajú fyzické produkty. Takže 4 milióny digitálne produkty, 3 milióny tie fyzické produkty. A v podstate v tom digitálnom svete to celkom funguje. Tam sú tie platformy aj medzinárodné. Zatiaľ, čo v tom fyzickom svete, ono stále sú nejaké opäť agentúry, ktoré majú viacero krajín, napríklad DACH, Nemecko, Rakúsko a Švajčiarsko. Potom sú tu nejaké možno československé. Čo ale my chceme priniesť je zjednotiť nejaký ten európsky trh a vyvinúť tú platformu tak, aby tí inžinieri mali možnosť pracovať v podstate všade. Takže toto je nejaká tá naša vízia alebo to naše poslanie, aby ten inžinier nemusel rozmýšľať nad tým, ako bude pracovať, za akých podmienok, či taká zmluva alebo taká zmluva, ani možno v akej lokalite, ale by naozaj robil to, čo ho baví. Takže samozrejme v tom fyzickom svete vždy človek bude musieť byť niekedy blízko výroby. Ale COVID ukázal, že v tých skorších vývojových fázach, kde veľa dizajnu sa robí za počítačom v dnešnej dobe, tak sa to dá robiť aj remote alebo nejakým hybridným spôsobom. Takže tá expanzia tam je určite naplánovaná, my na tom intenzívne pracujeme. Momentálne máme nejaké prvé joby, ktoré sú v Českej republike a veríme, že nejakým spôsobom tempom to pôjde ďalej tak, aby tí inžinieri boli s nami trpezliví, lebo už máme aj dopyty od tých inžinierov, že či ponúkame aj nejaké zahraničné práce. Dotknem sa ešte poslednej témy a to je tá, že vlastne aké motivácie majú inžinieri, respektíve, že čo očakávajú inžinieri, aké sú ich zase nejaké podmienky zamestnania, že keď to nie je ten plat, tak je to, že presne čo budú robiť, čo ich bude baviť, alebo že aké vlastne majú požiadavky samotní inžinieri. Ako toto je veľmi dobrá otázka a možno hovoríme o nejakej tej atraktivite a opäť nie je to vec, na ktoré sú dáta, lebo to sú také softové veci, ktoré sa nedajú nejakým spôsobom merať. Ja teda môžem hovoriť iba to, čo vidím vo svojom okolí alebo v nejakých iných prípadoch, ktoré sú nejakým spôsobom verejnosti dostupné v nejakých tých úspechoch. A človek to vidí, že tá nejaká externá atraktivita byť inžinier tam nie je. Že to nie je, že jak teraz všetci škôlkari chcú byť policajti a hasiči, všetci školáci chcú byť influenceri, tak to tam nejakým spôsobom nie je. Ale je tam skôr taká nejaká tá interná atraktivita. Ako som spomínal, tie dva atribúty, kreativita a to technické zmýšľanie sú proste dve predispozície, ktoré musia byť na to, aby človek mohol byť dobrým inžinierom a aby ho to bavilo. Takže keď si zoberieme tých 19-ročných ľudí, čo si vyberajú vysokú školu, ale teoreticky si môžeme aj tých 14-15 ročných, čo si vyberajú strednú školu, tak v tom momente už by ten človek mal vedieť, že či ho technické veci bavia. Tá kreativita je veľmi ťažká vec sa naučiť, takže to čím skorej sa začne už akože škôlka, tak o to lepšie. Ale tieto dve veci už ten človek by mal vedieť. A tá interná atraktivita alebo tá motivácia je to, že OK, tak ja teda budem ten inžinier alebo inžinierka, budem tu vyvíjať, pôjdem do roboty, budem robiť to, čo ma baví, budem tu vyvíjať veci, budem robiť veci, ktoré posunú tento svet ďalej a ešte za to budem aj platený. Takže toto je tá hlavná motivácia. A častokrát vidíme, či už je to nejaký príklad Steva Jobsa, ktorý v garáži proste ten prvý počítač nejakým spôsobom poskladal a
jasné, nedá sa tak robiť celý život, že by do 50-ky toto robil, ale on s tou vidinou toho, že robí to, čo ho baví, investoval nejaký svoj komfort, nejaký svoj čas s tým, že mal tú vidinu toho lepšieho sveta alebo toho lepšieho produktu. A takto častokrát fungujú aj tí inžinieri, že sú obdobia, kedy proste makajú a od nevidím do nevidím a baví ich to a proste nejedia, schudnú a tak ďalej. A potom sú zase obdobia, kedy tá kreativita možno je vyčerpaná a v podstate je nejaká taká pohoda. Ale, a priberajú. Ešte raz? Že priberajú. Hej. Ale samozrejme ten plát dlhodobo sa nedá žiť zo vzduchu. Akože to je akože žijeme v nejakom materiálnom svete, ktorý je nejak nastavený a teraz nechceme toto nie je téma tohto rozhovoru, ako to spraviť lepšie. Takže ten plát určite rozhoduje. Dá sa v nejakých krátkych okamihoch robiť, keď ten človek je nadšený. Na to sú tiež nejaké dáta, že keď ten človek je nadšený, tak dokáže pracovať podľa nejakých tabuliek aj nad nejakým 100% výkonom. Ale určite to nie je vec, ktorá sa dá robiť udržateľne dlho. Jakub, prajem veľa šťastia. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem. Toto bol Let's Talk Business. My sa uvidíme v ďalších častiach. Čaute.